zahadám, tak nájdi so pár slov, nimi môže skúmať svet záhad, hľadať obraz a k nemu rám, život rozpoznávať. S nami poď, daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. No každý vie, život je niečo úžasné, pod nohou trávu mám, a siaham ku hviezdám. Poďme rýchlo skúmať svet záhad, hľadať obraz a k nemu rám, život rozpoznávať. S nami poď, daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Rýchlo daj sa k nám, pôjdeme tou cestou lákavou, čo vedie k záhadám. Uvidíš, že ten život si sám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Približne pred 10 miliardami rokov vznikol vesmír. Pred 5 miliardami rokov Zem. Na to, aby vznikla táto jediná bunka, ktorá je základom všetkého živého, bolo treba 1,5 miliardy rokov. 15 miliónov storočí. Postupným vývojom tejto bunky vznikol aj človek. Kvapalina, v ktorej sa bunky pohybujú, má také isté zloženie ako morská voda, v ktorej bunka vznikla. Na človeku ako najdokonalejšom živom tvorovi na Zemi nachádzame veľa dôkazov o jeho postupnom vývoji. Napríklad prsty boli predtým rybími plútvami. Kostrč je pozostatkom opičieho chvosta. Mozog má 3 vrstvy. Tú prvú, artikortex, sme zdedili po plazoch. Druhú, paleokortex, po cicavcoch. Zatiaľ čo tretia, najdôležitejšia, neokortex, tá sa vyvinula veľmi, veľmi rýchlo. V priebehu 500 000 rokov. Ale to všetko už určite poznáte.
Takže, ak láskavo dovolíte, vrátime sa naspäť na počiatok. Ale kam sa tak ponáhľate? Zastavte sa, prosím vás. Povedal som, vrátime sa na počiatok. Trochu rýchlejšie, prosím. Ďakujem. Dobre. Tu. Odtiaľ to môžeme začať. Toto je tá kvapalina. Zdroj všetkého života. Prapolievka. Dobrý deň, ja som enzym, dobrý duch tejto bunky. A toto je gén. Toto sú ďalšie gény. Aj toto. Počkaj. Z génov sa tvoria chromozómy. Nevládzete sa udržať? Mám nápad, skúsim to. Prečo to nepasuje? To je paráda. Dúfam, že to vydrží. Tak ako? Vydržalo? Z génov sa stali chromozómy. A oni tvoria jadro bunky. Mitochondrie. Nepochybne staré bývalé baktérie, ktoré sa spojili v tele rodiacej sa bunky. Narodila sa bunka, lenže musí sa naučiť množiť, aby mohol vzniknúť život. Ľudské telo sa skladá z 30 000 miliárd buniek. Všetko živé v prírode je len z buniek. Koža a kosti, nervy a svaly, srdce aj mozog. Každá z buniek je samostatným živým organizmom, ktorý dýchá, vyrába si energiu, živí svoju hmotu a množí sa. Aká je veľká? 1/100 milimetra. Ľudské telo by muselo merať 500 metrov, aby sme ju videli voľným okom. A ani vtedy by bunka nebola väčšia ako špendlíková hlavička. Pravidelná linka do tela bunky odchádza. Ahoj! Zmizni, prach tu nepotrebujeme. Naša
Bunka je unavená. Je vyčerpaná. Nevládze ďalej. Urýchlene potrebujeme cukor, sol, tuk, vodu a bielkoviny. Nepočuli ste, na čo čakáte? Pohnite sa, švihnite si. Poďme. Neovládate dopravné predpisy? Mám právo vybrať si bunku, ktorú chcem. Nie ste tu na to, aby ste sa len zabávali. To by to tu vyzeralo. Pokračujte v premávke. Mohol som vedieť, že to takto dopadne. Policajt, biela krvinka, ako sa rozdrapuje. Aha, naša hliadka. Je všetko v poriadku? Pravda, že keby niečo, ozvem sa, kapitán. Červené krvinky nám konečne prinášajú kyslík. To je fajn. Súrne ho potrebujeme. Už sa iste tešia, že môžu odtiaľto vyniesť kysličník uhličitý. Aj pre nás. Poďte. Hemo, počkaj, mám nápad. Zabudol som vozíček. Mohli by sme sa pozrieť, ako sa taká bunka rodí. Čo povieš, Hemo? Ale ako globinka nemá okná a my takí veľkí sa tam nevmestíme. A na čo? My červené krvinky sme tiež bunky. My sme bunky? Naozaj, majster Globus? Samozrejme, akurát, že nemáme jadro. A preto sa nemôžeme množiť tak ako tieto bunky. Aha, vezie nám náklad kysličníka uhličitého. Čo to je? A bunku teraz navštívime my. Ani trochu nemám rád kysličník uhličitý. Dámy a páni, práve prechádzame membránou, ktorá chráni bunku pred poškodením. Sami sa môžete presvedčiť, že je zložená prevažne z bielkovín, tukov a cukru. Naozaj? Fakt? Počkajte. Hotovo. Mohli by ste nám povedať, čo to je? Ribozómy, naše montážne linky na bielkoviny. A takých tu máme tisíce a tisíce. Toto sú mitochondrie, naše elektrárne. Energiu vyrábajú tak, že spaľujú všetku privádzanú potravu. Navyše tu prebieha dýchanie organizmu. Centrozóm má dôležitú úlohu pri delení bunky. Tento pás, to je RNA, ribonukleová kyselina. Prináša na montážne linky príkazy riadiaceho centra a riadiace centrum sa nachádza práve nad nami. Pred nami vidíte Golgiho aparát, ktorý zabezpečuje výrobu sacharidov a ich spojenie s bielkovinami. Vyrábame aj na vývoz. A tu je cieľ našej cesty, lizozóm. Tu sa uskutoční vaša premena, čaká vás nový život.
Och, to je pekné, akí sú rozkošní. Áno, sú zlatí. Čo skoro budete ako oni? Čo robíš? Len ti šprdíš v živote? Sa nepozeráš. Musíte chvíľu počkať. Čo sa stalo? Kde to viazne? Odpovedzte. Šéf, nie je to naša vina. Robíme, čo sa dá. Nemôžeme urýchliť expedíciu, lebo všetko je prepchaté. Montážne linky sú preplnené, žiadajú, aby sme spomalili dodávky. Čože? Všetky prebytky pošlite okamžite tukom. Nech sa toho zbavíme. Rozkaz. Spojte ma s maestrom. Rýchlo, prosím. Urýchlene musím hovoriť s maestrom. Maestro je veľmi zanepráznený. Je to nesmierne dôležité. Aj ja musím s tebou okamžite hovoriť. Čo je? Čo sa deje? Môj zástupca. Počúvam, o čo ide? Vážny problém, prebytok živín, maestro. Museli začať skladovať tuky. Treba prijať rázne opatrenia. A čo ostatné továrne? Všade je rovnaká situácia, maestro. Podnikneme všetko potrebné. Veliteľ stráže, čo ste robili? Spali či čo? Ako ste mohli také množstvá pustiť dnu? Neviete, že továrne sú preplnené? Samozrejme, že to nevie, vedie to mám ja som tu maestrom. Počúvajte, s okamžitou platnosťou zablokujte všetok dovoz. Dovnútra už nepúšťajte nič, jasné? Jasné. Interferón ku mne. Naliehavá správa mozgu. Ak mienite aj naďalej vyrábať slaninu, je to vaša vec. V tom prípade beriete všetku zodpovednosť na seba a nemôžete sa vyhovárať, že sme vás na to neupozornili. Nie, dnes už neberieme. Ľutujem, na dnes stačilo. Prosím vás, pustite ma dnu, veľmi ma tam potrebujú, viete? Sem, vstup je voľný. Čo tu robíte? Čo chcete? Zmiznite! Kapitán, pozrite sa. Čože? Do bunky prenikajú vírusy. Volám sektor 4000. Dajte mi poručíka Baculka. Áno, kapitán, už sme ich zbadali. Bude to pre nás hračka. Vpred! Ideme ďalej.
Pozrieme sa, či nám dnes všetko bezchybne funguje. Takže... Najprv cukor, ten je v poriadku, a samozrejme aj kyslík a voda, aminokyseliny a hlavne bielkoviny. Bielkoviny tvoria polovicu našej konzistencie. Čo sa deje s tukmi? Stále pribúdajú. Teraz ešte musím pripomenúť šéfovi stráže bunkového obalu, aby dôsledne rešpektoval moje pokyny. Všetkým bunkám sektoru 4000 programujte výrobu kolagénu a urýchlene pripravte expedíciu. Nemôžete s tou objednávkou trochu počkať? Musím predsa najskôr vyhovieť našim potrebám, nie? Rozkaz je z centra, poškodila sa koža, takže nemáte čo o tom diskutovať. Exportné objednávky majú prioritu. Dobre, zdá sa, že ma počuli. Takže najprv export. Sála chromozómov, naliehavá objednávka kolagénu. Pošlite poslíčkou RNA s výrobnými plánmi do montážnych stredísk, jasné? Ale čo? Zasa leňošite, darebáci, vstávať a okamžite do práce, nech to prší. Čo sa to zasa robí, ha? Čo robíte? Počkajte! Zastavte to! Okamžite prestaňte! Hlupáci, prestaňte, nepočujete! Tak toto ďalej nejde. Kázal som poslať poslíčkou RNA a vy posielate základ nášho genetického kapitálu DNA. Prezraďte mi, ako sa budeme bez neho množiť. Hlupáci, hlúpi, ale ste tomu dali. Vysvetlite mi láskavo, ako vám vôbec niečo také zišlo na Všetci sme pominuteľní, ale genetický kapitál je náš štafetový kolík, ktorý potrebujeme pre budúcnosť. Rýchlo mi vyrobte duplikát, vy babráci! Počkajte. Hotovo. Toto všetko prebieha v jedinej našej bunke. V jednej jedinej z 30 000 miliárd buniek. Dodávka je pripravená. Expedujte. Veľkosť bunky je 1/100 milimetra. Denne ich odumiera 500 miliárd a sú nahradzované novými. 50 miliónov každú sekundu. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Rýchlo daj sa k nám, pôjdeme tou cestou lákavou, čo vedie k záhadám, tak nájdi so pár slov, nimi môže skúmať svet záhad, hľadať obraz a k nemu rám, život rozpoznávať, s nami poď, daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje, no každý vie, v živote niečo úžasné, pod nohou trávu mám, a siaham ku hviezdám, poďme rýchlo skúmať svet záhad, hľadať obraz a k nemu rám, život rozpoznávať, s nami poď, daj
daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Rýchlo daj sa k nám, tak daj sa k nám. Pôjdeme tou cestou lákavou, čo vedie k záhadám. Uvidíš, že ten život si sám.